Chlapci, flakáme sa. Majte, vyjadri sa na kameru na dnešný deň. No comment. A ty, Honzo, čo nám povieš? Nebudem sa do kamery vyjadrovať. Peťo, ty sa vyjadriš k dnešnému dňu do kamery. Pali, ty si taký človek, vyjadriš sa nám k dnešnému dňu. Daj vtip. Hej, povedz, to bude perfektné video. Páli, povedz vtip. Páli, dávaj. Budete vidieť celý svet, budeš s nami. YouTube pozdravujem preto. YouTube Tak to pozdravujem. dám na YouTube. Paťo, ty sa nám vyjadri k dnešnému dňu. Čo? Sa vyjadri k dnešnému dňu, ne? Čo mám? Nič moc. POVčko, všetci hrajú. Aké vrátne? No a ty má čo? Povedz nám dačo. Dobre, stratil si reč. Čo? Arek, a ty sa nám vyjadri k dnešnému dňu. No, ako? No. Dobre. Ďakujem za vyjadrenie. A otázka je číslo 2, akože. Áno. Mohli by si tam to rozviesť trošku. Viete, alebo... No, ako? Ďakujem za rozhovor. Mačo, to kedy budeme môcť domov? No, píš to, vyjadri sa nám aj ty. K čomu? Tak k dnešnému dňu. Som šťastný, že to môžem spraviť. Marek, tam niečo povedz dneska. Ja by s domov. Hej. A ty? Čo? Ja už mám reč. Hej. Aj tak, teraz ťa nevidno. Podobný rozhovor ako s Arekom. Jedzte meso. Hej, Pali, aj, no povedz nám taký vtip. Však fakt ja to hodím na YouTube. Čo? Tak práve preto. Na čo? Sa hambíš? www.kalerab.sk Choďte radšej na www.hačkovanie.sk. Nie, choďte na www.superhry.cz. Tam z brutálnych, takže Dead and Me. Najhra. Čo si? Reklamný break www.martinkukol.blog.sme.sk. Áno, toto vystrihneme, nebojte sa. Je to také píp. Toď. Mám to na to, Hej. Počkaj, toto chcem vidieť. Ďomel. A teraz